Čaute ľudia, toto je preskúmavačka. Počuli ste to napísať? Podržíme kamerku. Ale fakt. Poďme si. Nejde uši! To je Dani. Jak my jsme jak ty věci. Áno, ja som Dani. OK, si Dani. Já si kdo. Počuji se. Co se povedal? Možno to je hore. Nejde uši! Aj. Tam je hvězdačka. Nejde uši. Vypadne teraz se problikla lampa. Viděl jsi to? Ja nepočujem. Problikla lampa. Poďme teď auto. Tam problikla lampa, zase problikla. Ale fakt, ja môžem prísať, vole. Som. Ja môžem prísať, keď som niečo. Hej? Problikla lampa. Budem sa kúpiť. Ja to značí, 5 hodín, to značí, že nás Chalani, je 5:10. Ale všetko čilo. Ale docela. Sebo. Lidi, já jsem viděl rohy. Chalani, počkajte. Ale já jsem to fakt viděl. A teraz to budeme splašení. Jo, nebudeme splašení. Máme prechod? Poďme tu. Tam Sebo nie. Tam to neničilo. Áno, tam je, poďme. Yes. Tam nejdeme. Já si dám blesk. Nejde. Co to bylo? Stačí. Jaká entita nás sleduje. Možno nejaké sa pôjde vychutniť. Lebo tam niečo vychutniť. Môžem vidieť. Videl si červené oči. Tam toto je. Toto je. Tak auto. Do ryty. Ale svieti býva. Hej, ale tu hej, ja dávaj si pozor. Lebo taký jeden. Andrej. Ja som kažem. Ja sa bojím.
Poďme. Poďme. Ja, ticho teda. Aj. Poďme. Dajte auto. A tuto môže niečo skočiť. Ja som tam niečo videl. Pomaly bežme. Teraz to niekto bude. Počuj. Vieme na úplne. Čo? Ja som počul. My ideme teraz pri školu. Tam je niekto. Tam je niekto. Ani sa nechce živnúť. Padajme tu. A tam je niečo červené. Ne, pomaly. Stoj. Chlapík s kosom. Čo? S kosom. Ja. Ja mám veľký. A teraz keď ideme Na námestí a ideme iným smerom, tak to je dosť strašidelné. Musíme ísť na námestí. Koľko je hodín? To nestíhame. Hej, nestíhame. Koľko je? To nemá 14. Behlo, neviem, 3 minúty. A už sme tu. Ale tam YouTube. Hej, nenatáčajme. Dáme to na YouTube. Ale zvykáme. Jo. Sú a creepy také. Tady. No, tu je nemocnica. Tady je nemocnica. A tam je Bila. Áno, takže tam je to úplne. Tam je to úplne chill Bila. A tam je moja škola. Nie, on je... Ale tam není Nie, cesta. bo je tma. Ale tam není cesta ke kostolu. Bude to strašidelné. A dosť. Ale veď sme tam za chvíľu, takže chill guys. Bol by som rád, kebyže tam dostali sme 25 a už som sa stihol vyspovedať, vieš? Čo? Tento pomyslel ľudí. No ide. Jak to myslíš na to? No, dobrý, to je tam skúšal. Ojej. Ajaj. A sa to ide. Neviem, ako si takto vydrží. Nemá. Čo to je smrtka? No, to by som utekal, že to je smrtka. Vy už ste povedali, čo? Jaj, dovici. No. Hej, nehovorme to, lebo, vieš, ale sa to... Dobre, hej, sebo drž hubu. Hej, to nemôžeš ani opakovať, no, nič. Proste, chill, guys, ticho. Dobre, tento povedz slovo play. Ach, Bože. Ideme do škôlky. Tu je nemocnica ďalšia. Ale, buďte ticho, toto pôjde na YouTube. Môžeme také slováky. No, to je nemocnica. Ja nechcem natáčať.
to ešte dosť ďaleko, ako ten kostol. Hej, tam sa vypli svetla. A je tam niekto. Ale veď oni, to musíte tak rozmýšľať, že oni už končia, ako musíte byť čudejko. Jo, ale tam niekto byl a teraz ho nie. A? A tam, keďže to je, tak to už chodí. Áno, krásne. Ale ono to nebolo. Vypne svetla. Tak. Sebou. Musíme to... Hej, tam nikto není. Hej, ja sa bojím. Tam budeme ticho, ok? Už je 18, už chcela ísť. Ja to 5-18. Áno. Ale nie až tak. Takto. Poďme to na to. Už tu konečne svieti kostolík. Tam je kostol. No konečne. Sme osviecení Je tam kostol. Ježiškom. Toto inak býva Petrúce sa tak pôjdeme. Za druhú cestu sa pôjdeme len tam. Ja to ukončím po celý deko. Ale to už nie. Pri kostole tak ďalej. Počkaj. Až pri kostole. Tam končí. To fakt. No asi jo. No, čo daj? No, pri kostole, kostol. Už nemá niečo spraviť. No, tam je to už. Tady je. Poďme sem.